Ja som normálne premýšľal, ako je zima, už máme síce po Vianociach, ale všetci sme pozerali Willyho Wonku, Karlíka a továreň na čokoládu. A mňa to vlastne napadlo, že prečo ja som gambler? Že ten film, alebo tá rozprávka mi zničila život. Ako je to nastavená rozprávka, že jednoducho mladý gambler v začínajúcich rokoch, tento chlapec je prípad toho, že vlastne on našiel peniaze a miesto toho, aby svojej rodine niečo kúpil na jedenie, tak on si vlastne za posledné peniaze kúpil tiket. On normálne pregamblil tie peniaze. A si predstavte, že by nevyhral, že by sa do tej továrne nedostal, že by tú továreň nezdedil. A kúpil by si ďalšiu čokoládu a ďalšiu, začal by vsádzať na kone, potom na tie virtuálne psíky, ako tam tak behávajú. Loto by si kupoval každý týždeň, Marsky by začal fajčiť popri tom. Nakoniec by skončil vedľa Willy Wonkovej továrne, kde by bola postavená nová brutálna mega herňa. A v tej by proste drvil automaty od rána do večera a domov by prišiel, zbil by ženu. A bola by z neho troska. Jednoducho, takže vlastne on sa zachránil tým, že vyhral. Ale čo ak by nevyhral?